Včera som šla skoro spať a zobudil ma tiger. T-I-G-E-R, T-I-G-E-R, T-I-G-E-R a zobudil ma tiger. A doteraz tam leží. Neviem sa dostať do vlastnej postele. Viete, ako sa povie tiger po anglicky? Tiger. A teraz spolu? Tiger. Včera som šla skoro spať a zobudil ma hippo. H-I-P-P-O, H-I-P-P-O, H-I-P-P-O a zobudil ma hippo. Viete, aký je veľký hroch? Väčší ako dvere autobusu. A viete, ako sa povie hroch po anglicky? Hippo. Hippo. A spolu? Hippo. No, dúfam, že už sa vyspím. Včera som šla skoro spať a zobudil ma horse. H-O-R-S-E, H-O-R-S-E, H-O-R-S-E a zobudil ma horse. Ja mám rada koníky, ale tomuto strašne smrdelo z úst. Ako sa povie koník po anglicky? Horse. Horse. A spolu? Horse. A už toho mám dosť. Idem spať k mame. Bye! Ahoj. Hello. Hi. Prišli ste na čas. Akurát som si chcela zaspievať pesničku o duchoch a napočítať do 5 po anglicky. A vy čo robíte? Viete čo? Poďte so mnou. Zaspievam vám rozprávku. 5 malých duchov šlo von včera cez hory a okolo jazera. Mamička zavolala bú, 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 ale len 4 leteli domov. 1, 2, 3, 4. 4 malí duchovia šli von včera cez hory a okolo modrého jazera. Mamička zavolala bú, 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 ale len 3 leteli domov. 1, 2, 3. 3 malí duchovia šli von včera cez hory a okolo toho jazera. Mamička zavolala bú, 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 ale len 2 leteli domov. Počítajte so mnou. 1, 2. 2 malí duchovia šli von včera cez hory a okolo modrého jazera. Mamička zavolala bú, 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 ale len 1 letel domov. 1. 1 malý duch šiel von včera sám cez hory a sám okolo jazera. Mamička zavolala, poďte, urobila som koláče. A 5 malých duchov letelo domov. Bye! Koľko vlastne my máme tých duchov? 1, 2, 3, 4, 5. Rainbow. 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 Červená je red, red, red. Oranžová orange, orange, orange. A žltá je yellow, yellow, yellow. Zelená je green, green, green. A modrá je blue, blue, blue. Tmavo-modrá indigo, indigo, indigo. Fialová purple, purple, purple. A toto je rainbow, rainbow, rainbow. Opakujte po mne.
Repeat after me. Red, red. Orange, orange. Yellow, yellow. Green, green. Blue, blue. Indigo, indigo. Purple, purple. Ste pripravení? Are you ready? Zaspievame si to spolu. Keď na vás ukážem, spievate vy. Are you ready? Červená je red, oranžová orange, a žltá je yellow, zelená je green, a modrá je blue, tmavo-modrá indigo, fialová purple, a toto je rainbow, rainbow, rainbow. Červená je red, oranžová orange, žltá je yellow, a zelená je green, a modrá je blue, tmavo-modrá indigo, fialová purple, a toto je červená je red, red, lion, kamaráti, friends. Myslíte, že už to viete? Možno, maybe. Tak sa otestujme. Red, Orange, yellow, green, blue, indigo, purple, rainbow, rainbow, červená je red, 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 oranžová orange, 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 a žltá je yellow, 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 zelená je green, green, green. Však ty to už vieš, ty už poznáš farby aj v angličtine. Áno, už to viem, aj moji kamaráti doma to už vedia, že? Good job. Good job. A čo si tu kreslíš? To som ja, lion. A ty čo kreslíš? Ja? Rainbow. Kamaráti, friends, vy ste tak super spievali. Great singing. Vy ste úžasní. You are great. A na budúce si zaspievame niečo iné. A naučíme sa iné slovíčka po anglicky. Bla, bla, bla. Ktorá je vaša obľúbená farba? Which one is your favorite color? Bladina. Ahojte kamaráti, chodí ku vám Mikuláš? Mikuláš, Mikuláš, kedy prídeš? Vyčistili sme čižmičky, čakáme ťa dnes. Mikuláš, Mikuláš, boli sme poslušní, aj po anglicky farby vieme priniesť cukríky. Ak chceš, opakuj po mne. Red, green, yellow, brown, orange, white. Mikuláš, Mikuláš, kedy prídeš? Po anglicky napočítam až do 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mikuláš, Mikuláš, prídi k nám.
Po anglicky všetky lesné zvieratka poznám. Opakuj po mne. Fox, hedgehog, owl, wolf, squirrel, reindeer. Blabina, čo robíš? Trhám papier. Aha. A na čo? Ako na čo? No však na bradu. Bradu? Koho bradu? Mikulášovú. Každý rok mi Mikuláš prinesie sladkosti. No a tento rok som sa rozhodla mu za to poďakovať. Takúto ďakovnú kartu mu môžete doma vytvoriť aj vy. Ukážem vám ako. Stop. Čo sa deje, Polar Bear? To je strašne rýchlo, Blabina. Takto si to nezapamätáme. Aha, no dobre. Tak ešte raz a pomalšie. Napíšeme ďakujem alebo po anglicky thank you. A môžeš sa aj podpísať vlastným menom. Ja som sa podpísala Blabina, lebo ja sa volám Blabina. Ale nemusíš. Môžeš napísať, čo len chceš. Prišiel Mikuláš. Čo si dostal? Neviem. Ani ja? Vysypeme to spolu? Dobre. Dobre, tak na 3. Ale budeme počítať po anglicky, dobre? 1, 2, 3. A to je všetko, kamaráti. Nezabudnite si poriadne vyčistiť čižmičky a vyrobiť ďakovnú kartu Mikulášovi. Nech sa poteší. Tak na budúce. Ahojte.
Bla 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 bla.